60 sekúnd je pomerne krátky časový úsek, no na svete sa počas neho stane veľa vecí a ja vám niektoré z nich ukážem. Našu Zem zasiahne 360 bleskov a budeme svedkami 5 zemetrasení, ale taktiež 31 miliónov litrov vody prejde cez Niagarské vodopády a v dažďových pralesoch stihneme vykacať dokopy 2050 stromov a celkovo spotrebujeme viac ako 8 miliónov 750 tisíc litrov ropy. Spoločnosť Nike zarobí každých 60 sekúnd $31 000, no a Bill Gates si za ten istý čas príde na príjemných $15 000. V McDonalde stihneme po celom svete zjesť 4500 hamburgerov, no aj napriek tomuto každých 60 sekúnd umrie až 18 ľudí kvôli hladu. Za túto dobu sa narodí približne 250 detí, 115 z nich sa narodí do chudoby a 15 z nich sa narodí s nejakým postihnutím. A čo dokážete vy za 60 sekúnd?